Vždy som verila v Boha, nikdy som nepochybovala o mojej viere v Ježiša. Pokúšala som sa svoj život žiť, viete, svätým spôsobom, akým som poznala. Prešla som si fázami, ako som sa pokúšal modliť viac, potom boli fázy, keď viete, stále som bola veriacou, ale trochu som si prešla emóciami. Modlila som sa vždy už od času, kedy som bola veľmi mladá a bolo to: Bože, prosím ťa, priveď ma do cirkvi, ukáž mi cirkev, kde by som patrila. Modlila som sa o to každý večer, bola to veľmi konštantná vec. Nikdy by som nevstúpila do katolíckej cirkvi, pretože v tom čase som mala mylné predstavy o nej. Myslela som si, že sú tam kulty, myslela som si, že uctievajú sochy. Mala som všetky tie odlišné, čudné, anticipované pojmy. Začala som chodívať na omšu s dievčaťou, ktorá je mojou najlepšou kamarátkou. Stále to bolo čudné, lebo som nechápala, o čo ide počas omše. Nepoznala som, čo to je Eucharistia, aký má význam Eucharistia. Ale bola som veľmi priťahovaná k omši. Cítila som sa tam plná pokoja, milovala som to. Bolo to to isté vždy a všade a začala som sa vážne zaujímať o katolícku cirkev. Jedného dňa, ako som chodila na omše, možno už pár rokov s tou kamarátkou som mala dosť a povedala jej: vieš, že myslím na to, že by som sa stala katolíčkou? Bolo to niečo, čo proste vyšlo len tak von, čo som naozaj neplánovala, alebo neplánovala to povedať. A mama mojej kamarátky, ktorá bola vo vedľajšej miestnosti, ma počula a povedala: prečo nezačnem chodiť na RCIA, ktorá začína budúci týždeň, že môžem začať? A začalo to po krokoch sedení, ktoré boli súkromné stretnutia pre mňa, kde kam chodíte, dostávate odpovede na vaše otázky. Takže som tam začala chodiť s mojou najlepšou kamarátkou a každá otázka, ktorú som kedy mala o katolíckej cirkvi, bola zodpovedaná. Modlenie sa ku svätým bola jedna obrovská pre mňa. Pobožnosť ku svätým a Márii je niečo, čo nás približuje k Ježišovi, a to je dôvod, prečo to robíme. Potom som sa presvedčila, že celá katolícka cirkev je zameraná na Ježiša. Nebola som si istá, nevedela som, ale nakoniec som si plne uvedomila, že to tak bolo. Katolícka cirkev je úplne zameraná na Ježiša. Ďalšou bola Eucharistia. Vystrašilo ma to, keď som zistila, že katolíci veria, že je to telo a krv Ježiša Krista. Ako som o tom premýšľala, viac a viac sa modlila, tak ten pojem bol stále viac krásnejší a o to viac úžasnejší, že Boh dovoluje, aby sa tento zázrak dial všade a každý deň pre nás. A je možnosť, aby sa smrteľníci takto dotkli Ježiša. Mala som veľký problém s tým predtým si to dovoliť. Myslela som si, že je to kultové, ale ako som sa stále viac dozvedala o cirkevných doktrínach a praxi katolíckej viery, je taká nevyhnutnosť pre nás mať tieto pravidlá, aby nám pomáhali žiť naše životy svätým spôsobom. Je úžasné mať sviatosť zmierenia. Nikdy som nemala božské proroctvo od Boha, nikdy som nepočula ráno hlas od Boha, ktorý by mi vravel, čo mám robiť. Ale toto bola jedna z malá vecí, ktoré mi určite Boh povedal, aby som spravila. A tú veľkú noc som mala prvé sväté príjmanie. A je to najpriamejšia a najbližšia cesta, ako sa dostať bližšie k Bohu. Ako katolíkovi je tu pre vás mnoho vecí. Poznala som teológiu, histórii cirkvi a príbehy rozličných svetcov, ako Boh funguje a ako iní ľudia zakúšajú Boha. Ako som mala narastajúci študijný a modlitebný život a chodila na omšu, cítila som, ako mi Boh dáva viac vnútorného pokoja a veľkú milosť radosti. Šťastie a radosť sú veľmi odlišné veci a cítia sa inak. Hoci nie som vždy šťastná, stále mám radosť. Každý deň. Určite by som niekomu povedala, aby sa len modlil: Bože, daj mi pravdu, ukáž mi pravdu. A to je všetko, čo potrebujete. A keď sa budete držať tejto modlitby, Boh vám ukáže pravdu a tak hovorí. Urobil to pre mňa, urobil to pre mnoho ľudí a spraví to pre každého, kto sa pýta.